Po jednotýždňovej pauze sa vám opäť hlásim s vilkovinami, takto pekne nahajpujte hashtagom vilkoviny a hoďte tam aj palec nahor. Dnes si opäť klasicky ukážeme to najlepšie za posledný týždeň a vybrieme aj pár najlepších správ z pred dvoch týždňov, aby ste neboli ukrátení. Opäť bude aj pár špekulácií z najserióznejších zdrojov a v závere aj súhrn menších prestupov, v ktorých sa dozvieke napríklad to, kde bude v nasledujúcej sezóne hrať Mark Kukurela, kým Atletico nahradilo Godina, alebo aj to, kto vymenil možnosť hrať v Lige Majstru za iný väčší klub. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Ešte v úvode vám dávam do pozornosti možnosť cestovať so mnou a prážom na nemecký superpohár, ktorý sa odohrá 3.8. na štadióne Dortmundu. Cena zájazdu je 4999 českých korún a zahrňuje stupenku na jeden z najkrajších a najhlučnejších štadiónov v Európe, cestu a jednu noc v hoteli. V prípade záujmu kontaktu Futbalový sen, e-mail má v šablóne, tak neváhaj. Najväčší ošaj v tomto týždni vyvolá prestup jedného z najviac talentovaných futbalistov tejto planéty De Lichta do Juventusu. Prestupová sága, v ktorej sa skloňovala Barcelona, Manchester United, ale prakticky všetky európske top kluby tak skončila. V posledných týždňoch to bolo už len o Juventuse, no zrazu len ticho, ako by sa samotný prestup ani nemal uskutočniť. Nakoniec sa zrealizoval a do Ajaxu smeruje 75 miliónov eur. Stará dáma tak zbrojí naďalej a ukazuje, že to s útokom na Ligu majstrov bude brať ešte vážnejšie ako minulý rok. Do obrany Bianconeri pribudol aj Christian Romero, ktorý ale ostane ešte rok v Janove a taktiež aj Merich Demira zo Sassuola. V obrane Juventusu sa pomaly schyľuje k výmene generácií. Druhou veľkou správou, ktorá sa odohrala už skôr, je samozrejme aj prestup Griezmana, ktorý posilnil Barcelonu. Viac k tomu asi už netreba. No a v minulom týždni sa riešil opäť Neymar, ktorý sa nedostavil na začiatok prípravy. Športový rediteľ verejne vyhlásil, že Neymar môže opustiť PSG, avšak v prípade adekvátnej ponuky, ktorú ale nedostali. No a keď si na internete pozriete rozhovor s Neymarom, ktorý hovorí, že jeho najlepší moment, pocit z výhry je ten, kedy s Barcelonou porazil PSG, príde vám na um jediné, že sa schyluje k obrovskej prestupovej bombe ktorej výbuch však bude veľmi komplikovaný, pretože cena Neymara bude nepredstaviteľná. Pri Juhoameričanoch ostaneme, pretože zaujímavé vyhlásenie poslal do sveta Lionel Messi, ktorý bojkotoval medelový ceremoniál na kopa America. Nemali by sme sa podielať na korupcii. Behom turnaja k nám nemali žiadny rešpekt. Mohli sme ísť ďalej, ale nedovolili nám dostať sa až do finále. Korupcia a rozhodcovia nedovolia fanúšikom užívať si futbal. Presne tak zneli slova 5-násobného držiteľa zlaté Lopty, dosť tvrdé slova, ktoré okamžite rozvírili diskusie. Ako celú situáciu s Messim vnímate vy? Napíšte do komentu. Späť ale do bližšej minulosti. Abdu Diallo si podal ruku s francúzským PSG a opúšťa tak Borussiu Dortmund. Francúzsky stoper vyšiel Parížanom na 32 miliónov eur. Prestup Hummel sa z Bayernu teraz dáva tak trošku väčší zmysel. Najväčší rozruch v českých vodách vyvolala opäť Slavia. Po príchode Stančua sa tentokrát riešil odchod, Klub najprv opustil Simon Daly a rovnako tak Engadeju, čo na sociálnej sieti potvrdil aj Jaroslav Tvrdík. Simon odišiel ako legenda, Michael ako uličník. Písomne odsúhlasená zmluva s hráčom a agentom, prílet hráča na slávnostný podpis. V noci na miesto prespania útek do Belgicka. Boli sme len vyjednávacou pákou na vyšší kontrakt. Takéto nedôstojné divadlo si klub nezaslúžil. Ako vnímate celú situáciu? Príde vám správanie vhodné? Dajte vege dokumentu: späť do európskeho futbalu. Konkrétne do Interu, ktorý potvrdil zisk talentovaného Nikola Barelu z Cagliari. Inter vyplatil čiastku 45 miliónov eur. Talianský reprezentant podpísal z Nerazuri zmluvu na 4 roky. V Interi ale ešte ostaneme. Boj medzi Ikardom a klubom naďalej pokračuje. Icardi ho nezobrali na turné do Ázie a vzťahy sú viac než chladné. Ako celá sága dopadne je viac než otázne no na San Sire, alebo ak chce tak na štadióne Giuseppe Meacu, si Icardi už s určitosťou nezahrá. No zahrá si tam Atalanta. A nielen raz v rámci série A. Štadión tohto celku totiž nesplňa kritéria UEFA, a tak tento klub bude musieť hrávať domáce zápasy milionárskej súťaže práve na štadióne v Miláne. AS Dream vystúžil post brankára Pavlom Lópezom z Realu Betis. Prestupová čiastka sa môže vyšplhať na 28 miliónov eur. Zaujímavú posilu predstavilo Atletico Madrid – na pozíciu pravého beka totiž atleti dotiahli angličana Kierna Trippiera z Tottenhamu. Prestupová čiastka sa vyšplha na 22 miliónov. Samotný Trippier sa vyjadril, že veľkú úlohu v tomto prestupe zohral Simeone. Ak sledujete atletiko za tie roky, tak vidíte, čo vyžaduje od svojho mužstva. Pracovnú disciplínu. Hráči dávajú do toho všetko, hrajú za znak na drese. Je to tu ako jedna veľká rodina a ja som chcel byť toho súčasťou. Pre mňa je Simeone jeden z najlepších manažérov na svete. Je to obrovská čest hrať pod jeho vedením. Čo si o samotnom prestupe myslíte vy? Okrem toho Tottenham dosť pravdepodobne opustí aj Danny Rose, ktorý aktuálne už nie je s týmom práve z dôvodu hľadania, respektíve dokončovania prestupu. Rovnaký prípad nastal aj v prípade Janzena a inkudua. V Nemecku sa okrem bulvárnych rečí spojený s nespokojnosťou niektorých hráčov Bayernu z dôvodu neposilnenia týmu rieši aj nová zmluva pre Levandovského, čo potvrdil aj Rumenige. Dohodnuté to ešte nie je, no došlo k posuvu. V klube sa cíti pohodlne a keď sa pozriete na jeho telo, uvidíte hráča, ktorý môže hrať na top úrovni ešte niekoľko rokov. Od futbalu si dá na čas pokoj aj Iker Casillas, ktorý sa zotavuje z infarktu. Ako sám povedal, stal sa akousi spojkou medzi kabínou a vedením klubu. Kariéru však stále oficiálne neskončil. Podľa všetkého ide len o akúsi prestávku alebo ak chcete funkciu v rámci rekonvalescencie. S kariérou však na dobro skončil Peter Crouch. Potom ako mu vypršal kontrakt v Barnley, sa rozhodol ďalej s nepokračovať. Zaujímavý ťah urobilo vegene West ktorému sa podarilo angažovať parťaka Luku Joviča z minulej sezóny, teda Sebastiana Hallera z Frankfurtu. Tento útočník nastrieľal v minulej sezóne Bundesligy 15 gólov a zaznamenal aj 9 asistencií. Cena sa vyšplhá na vyše 40 miliónov eur. Newcastle už má nového manažéra, po odchode Rafu Benitéza sa ním stal Steve Bruce, čo nevyvolalo medzi fanúšikmi príliš pozitívne ohlasy, no a súperi Newcastle si tak trošku z tejto novinky uťahujú. ak to vie, možno sa dočkáme derby zápasu Sunderland Newcastle v ďalšej sezóne už v Championship. Na smiech ostal na Slovensku aj Slovan Bratislava, ktorý dosť šokujúco vypadol už v prvom predkole ligy majstrov s klubom z Čiernej hory. Sutieskou Nikšič, snad som to nepoplietol. Opäť gol v nastavení, pokošľané penalty a je po snoch a nádejach. Kapitán Arsenalu Laurent Koštielny odmietol ocestovať s Arsenalom na predsezónne turné. Koštielny sa podľa médií snaží vrátiť do rodného Francúzska. Tvrdý trest chytalo Palermo, ktoré bolo preradené až do 4. ligy z dôvodu nezrovnalosti v administratívnej činnosti klubu. Tento celok tak teraz čaká kopec práce. Podľa nemeckého Sky poslalo vegenie Barcelony ponuku 90 miliónov libier za brazličana Neymara. Nie, nie je to všetko. PSG si údajne môže vybrať zo šestice hráčov až dvoch. Do Francúzska by si tak teoreticky mohli stiahovať Dembele, Coutinho, Rakitic, Semedo, Malcom alebo Umtiti. Ďalej sa píše, že nový boss Newcastle bude zháňať útočníka, alebo aj to, že v prípade dohody Interu z United o prestupe Lukakua bude tomuto útočníkovi ponúknutý kontrakt vo výške 41 miliónov libier. A na záver ešte súhrn menších, menej zaujímavých prestupov za posledné obdobie. Davide Agazzi opúšťa Atalantu a mierí do Livorna. Filip Hlander mení Boloňu za ostrovy. Pripoví sa k Rangers za čiasku 4 milióny eur. Leonardo Mancuso smeruje z Juventusu do druholigového Empoli za 5 miliónov eur. Krídelník vlkov Ivan Cavallero opúšťa na ročné hostovanie tento klub a zahrá si v Championship za Fulham. Murillo v Barcelone neostane, ale nevráti sa ani do Valencie. Opäť ide hostiovať, tentokrát do Sampdorie Janov, ktorá má na tohto stopera už aj povinnú opciu. Sam Gallagher sa stiahuje zo Southamptonu do druholigového Blackburnu za takmer 6 miliónov eur. 24-ročný brankár Leo prichádza do Lille z Rio Ave za 6 miliónov eur. Bordo získalo posilu z japonskej ligy. Juhokorejčan Hwang stal francúzsky celok 2 milióny. Sam Timina sa ako voľný hráč upísal Celta Vigo, rovnako ako Gaku Shisabaki, ktorý sa ale prezmenú dohodol s Lakoruňou a opäť Valencia, ktorá získala do svojich radov zaujímavého hráča. Z Celty Vigo prichádza 22-ročný uruguajský útočník Maxi Gomez. Prestupová čiastka činí 15 miliónov eur. Posilu za vyše 10 miliónov hlási Espanol, ktorý z argentínskej ligy priviedol Matiasa Vargasa. Roberto Soldado už nie je bez klubu. Po čo skončil vo Fenerbahče, sa upísal španielskej Granade, ku ktorej sa pripojil aj 24-ročný stoper zo Sportingu Domingos Duarte. Oliver Torres sa stal novou akvizíciou Sevilla. 24-ročný stredný záložník prichádza z Porta za 12 miliónov eur. Choselu končí v Newcastle a smeruje do Španielska, kde si zahrá za Alaves. Fabian Delph opúšťa uradujúceho anglického šampióna a stane sa novým hráčom Evertonu. Karamelky vyšiel tento anglický reprezentant na 9 miliónov. Sam Biran prestupuje z Vesemu do Norviču za ani nie 1 milión eur. Rušné leto zažíva Mark Kukurela. Po úspešnom hostovaní z Barcelony v Eibare do tohto celku po sezóne aj natrvalo prestúpil za 2 milióny eur. Od oficiálneho pripojenia k týmu prešlo len 15 dní a Barcelona tohto hráča kúpila späť za 4 milióny eur, aby ho deň na to poslala na ďalšie hostovanie do chetafe. Zaujímavé šachy. Bjorn Engels Rees sa stal novou posilou nováčika Premier League Aston Villa. Birminghamský celok zaplatil za tohto 24-ročného stopera 8 miliónov. Roberto Inglese opúšťa Neapol a pripojí sa na ročné hostovanie k Parme. Tá však disponuje povinnou opciou na 18 miliónov eur. K Parme sa na hostovanie pripojí aj 24-ročný krídelník Interu Jan Karamoch. Gianluca Mancini opúšťa Atalantu, ktorá bude v nasledujúcej sezóne hrávať k Ligu majstrov a odchádza na hostovanie do AS Rím. Mancini odohral v minulej sezóne 30 zápasov v sérii A. Dosť šokujúca zmena klubu. Benjamin Andrej sa stáva novou 7 miliónovou akvizíciou Lille. Prichádza z René. Žán Mikel Seri, ktorý v minulej sezóne hrával za Fulham, odchádza na hostovanie do Galatasaray. Christopher Nkunku opúšťa Paríž. 21-ročný stredný záložník sa rozdol rozvíjať svoje schopnosti v Lipsku, kde prestupuje za 13 miliónov eur. Mario Hermoso vystúži obrané rady Atletika Madrid. Do Espanolu putuje čiastka 25 miliónov eur. No a posledný prestup, ktorý sme pred vydaním videa stihli zaregistrovať, je presun Salomona Rondona z West Bromu do Dalianu Yifang, kde jednak hráva náš Marek Hamšík a jednak tam kaučuje Rafa Benitez. Cena? 18 miliónov eur. Toľko súhrn zaujímavostí, aktualít a prestupov za posledný týždeň, respektíve dva. S novými vilkovinami sa budem hlásiť ďalšiu sobotu a opäť s nimi budem po jednej pauze pokračovať, aby vám opäť nic futbalového sveta neuniklo. Verím, že si sa opäť niečo dozvedel. Ak sa ti video páčilo, hoď tam like, aby sa dostalo k väčšiemu počtu ľudí. Nezabudni na možnosť testovať s nami na nemecký superpohár, na štadion Dortmundu a tiež odoberaj môj Instagram WilkoFN. Ja sa s tebou pre dnešok lúčim a počujeme sa pri zajtrajšom rozkecáne. Nazdar.